On urobil chybu, lebo v takýchto situáciách treba vždy hovoriť pravdu a to sa proste vyplatí. Jeden náš známy, aj všetkých vás, dosť taká verejná osoba, nebudem ho menovať, manželka bola ocestovaná a on mal frajerku v posteli. A manželka zatelefonovala, že si zabudla kľúč a že sa už blíži domov, tak oni poďme v panike, chytali všetko, čo aby si mohli obliecť a tak sa stalo, že ona si obliekla jeho slipy a on jej tie nohavičky čipkované. Ona zmizla, teraz manželka prišla, videla ho v tých čipkovaných nohavičkách a hovorí, prosím ťa pekne, čo to máš na sebe? A on hovoril, vieš čo, no mal som tú frajerku a potme som nenašiel svoje slipy, tak omylom som si obliekol tieto jej nohavičky. Ona sa začala hrozne smiať a povedala, prosím ťa pekne, ty kvôli srande si vymyslíš akúkoľvek. Ale druhý raz niečo uveriteľnejšie.